Toto je tvoje trápenie, toto som ja. Cukor sem, sol sem. No ešte si vyberajte. V žiadnom prípade my to sledujeme. Oliver, sol odlož. Zeber iba 5 gramov z nej. Aký recept si pre nás pripraví herec, moderátor a influencer Oliver Oswald? Ocenia jeho schopnosti aj strýco a docent? Dozviete sa v 5. časti show Kaufland za zdravú výživu. Si pripravený, vieš, čo ťa čaká, neminie? Bude to podľa mňa niečo úplne od veci. Poďme na to, nech sa páči, prečítaj nám. Priprav chutné a zdravé jedlo na narodeninový party večer s kamarátmi. Čo ja viem, toto neznie až tak od veci. Ja netuším čo. No, jeden háčik je tam, ale druhý háčik je ešte tu. Nech sa páči, vyber si jedno, rozbij a prečítaj. Wow. Tak. Tvoj nákupný vozík je plný nafúknutých balónov? Kto by vymyslel? To ti garantujem, že za týmto stojí iba strica Filip. Nakupuj tak, aby si cestou na party nestratil ani jediný. Máš na to 3 minútky? 3 minúty, na to by som vymyslel nejaký zdravý a chutný recept. A kamoš na telefóne funguje? Ne, Ani za 3 frajerka. minúty ja ty. Let's go, ideš na to. Mami, keď som chodil z party domov o tej 4 ráno pred pár rokmi, nejedol som nikdy nič zdravé, nič si mi nerobila potom. Ja som povedal, že ne. Počkej. Ale povedal si, že nie frajerka, ani kamarát. No ne. Ani mama. Ne. To je podvod. Hned. Jednoznačný. Základom každej limonády čo uhorka. Oliverko, čo to má byť? Toto. Praskanie. V žiadnom prípade my to sledujeme. Nepraskať môj, dobre? Daj si pozor na to. Pozor, Oliver, nie že nám tu pukneš od zlosti. Neviete, že čo by som mal pridať do takej zdravej uhorkovej limonády? Ja viem, že tam idú nejaké citrusy alebo niečo. Citrón by som poradil. A niečo také ešte zdravé, čo ste na party jedávali? Humus. Ja sa vždy vynájdem. Tekvicové semiečka, slnečnicové. Dáme slnečnicové. Zas podvádza. Už koľka ty balón dal? Nič. Musím ísť za ním. Hoď. Toto musíme proste vyriešiť. Ktoré z tohto je žerucha, to fakt neviem. Dobre, Filipko. Toto je tvoje trápenie, toto som ja. Tak aspoň mi môžeš poradiť, ako vyzerá žerucha. Podľa mňa toto. Aha. Mi som nepovedal. Dobre, Prsta. ďakujem. Ideme ďalej. Cvikla. No. A viete, prečo cvikla? Čipsy, slané pochutiny na party musia byť. Ale zdravá forma čipsov, to som si spomenul, že toto som raz videl na internete a povedal som, že to musím vyskúšať. To bude moja premiéra. Treba veľmi veľa improvizovať, keď máte nad sebou 3 pánov, ktorí vás sledujú cez kamery. Ja som myslel, že rozdávate, tak tam si aj ja, aby ste... Ježišmária! Jasné, nech sa páči. Obávam sa, Oliverko, že u strýca ti ani toto neprejde. Oliverko, čo toto je? Čo? Ty rozdávaš tie balóny, nech sa ti páči. To nemyslíte Máš vážne? ďalšie. Teba smiech prejde, lebo máš aj toto. Dobre? Toto mám brať? To no. všetko si bereš. Pravidlá sa musia dodržiavať. Nemáte 5 minút času. Kam to bude? Makáme. Tu je. Nechceme toto? Môžeš, Hej. dober to celé. Dobrých ľudí je všade veľa. Aj v Kauflande. Mascarpone. To je ono, presne, trafil si to Môže na byť? prvú. Môže. Hop. Nemôže ti pomáhať nikto. No, tak, držím palce. Ďakujem. Mám dosť. Mám fakt dosť. Musím to trošku ošefovať zbližšia. Filipko, Dávaj. idem, počkaj. Inak tá tvoja hlava vyzerá jak jeden balónek, Ja to je v viem. porádku. Len aby Oliver niekomu nepodaroval strýcovú hlavu. Ovečka máme a ideme ďalej. Už sa to blíži. Je to tam. Super sa zlákol. Bráško, toto je akože budem tvoj dozor, aby si už nepodvádzal. Ak s tou by som bol opatrný, podľa Svetovej zdravotníckej organizácie by sme za deň mali zjesť maximálne 5 gramov. Ja to vybavím. Oliver, sol odlož. Zeber iba 5 gramov z nej. Vážne? Kúkaj. Už mu z nás dvíha tlak. No ale však to je dobré. Pokiaľ nebude veľa soliť, tak si tým zníži riziko aj vysokého krvného tlaku, aj infarktu, aj mozgovej príhody. To vyzerá, že mám všetko. Ešte mi dáte chvíľku, nech sa vydýcham. A neostáva nič iné, iba ísť váriť. Oli,
Vítaj v mojej kuchyni. Tak prezrať, čo budeme variť, aké si vybral recepty. Išiel som do nepečenej smotanovej torty. Klasika, to mi pomohli aj ľudia v Kauflande, že mal by som urobiť takúto typickú americkú limonádu. Uhorková, dá tam trošku hrozná, jablčko, maliny, avokádová, pomazánka, nakvaskový chlebík a vajíčko na to. Paráda. Čo si myslíš, že ideme robiť s týmto? Ja by som spravil pečenú zeleninu z toho. To budú také zeleninové čipsy. Posledný je humus, mistr žerucha a zmiešame to dokopy na kváskovom chlebíku, to bude top. Super. Vidím, že tu máš avokádo a tieto orechy, tie obsahujú obidve veľmi zdravé tuky. Nie sú tuky ako tuky. Oni obsahujú nenasýtené mastné kyseliny a tiež ich obsahuje napríklad ryby tuk alebo olivový olej. Pre ľudské telo sú oveľa zdravšie a budeš mať viacej energie. A budem viac fit. budeš Tak viac- dobrý výber, nie? Dobrý výber, poďme variť. Na to. Navarené máme. Chlapci, vítajte. Chodia jak páni na degustačku. Na hotové. Na hotové. Ja ti garantujem, že chalani budú mať v ústach presne ako v tej rozprávke Ratatouille, vieš, tie ohňostroje nad hlavou. Zadal som obidva tie chlebiky, sú brutálske. Ja by som si dal viacej. Čipsy, brutálne dip. Veľmi dobré. Toto je vetché. Vetchy? Táto je lepšia. Každý si nájde svoje. Jak tým chlebičkom tiež sú chuťovo výborné. Vajíčko so žltkom, avokádo, vieš, čo je tam veľa. Tu Tuky. čipsy, super. Včera torta. Na to, jak je tvrdá ten spodek, tak keď to začne žváchať, tak sa to veľmi zjemní. Čučoriedky, super. Bobule sú výborné, takže aj z toho odborného hľadiska je to pekné a chutné. Oskúšali sme všetko, ideme na záťažový test. 3, 2, 1. Poďme na to. Vole. Moja úloha bude jednoduchá, za 30 sekúnd roztriediť cukor od soli. To niečo ako skúšky v škole toto. To proste nekončí. 3, 2, 1, teraz. Čo? Cukor sem, sol sem. No ešte si vyberajte. Ja idem, ja sa na to nemôžem pozerať. Ja ešte chvíľku kúknem. No, tak si no jasne, ja poď. toto už. Normálne sa tak do toho vcíť. 30 sekúnd už je dávno akože preč. To znamená, No, že máš koľko chceš času? že to musím urobiť? Áno, rob to. Režo, fakt? Jo. Nemôžem ísť do... Nepočul si režiséra? Nevzdýchaj a makaj. A odletáva všetko, takže vlastne som na to neprišiel. Nič, poďme to povedať. No, my vlastne sme len chceli zistiť týmto záťažovým testom, že či nám uveríš. S čím? No, že toto máš robiť. A uveril si. Total fail. No nedal to. Nedal. Nedal. Ja si myslím, že ideme na hodnotenie, čo povieš? Budeme bodovať. Za mňa 2 body. Čo? Čo si blázon? 2 body by som dal za ten vrch na tej tortičke a druhý bod za ten chips. Teraz seriózne, že 2 body dávaš. Z 10. Dobre, môžem ešte jeden dať. Za čo? Takže dám 3. No, za to, že mi nadávate. Tak dáme 3. Aj tak som prekvapený. Podvádza. Docen. 4 máš. 4 body? Kámo, 4. Ja som s tým nemoc stotožnený, popravde, Som musím rád. povedať, lebo si myslím, že si spravil oveľa väčší a lepší job, ako sú tie body. 3 a 4, 7 bodov rovná sa 70 €. To je také. To je také. Ja to zdvojnásobný. Pozri sa, nech sa páči. Máš jednu kartu za 70, druhú kartu za 70. Moja kuchyňa, moje rules. Potom chlapci mali sklesnutý nožček a išli domov. Toto je pre tvojich followers. Pozri ho. Tak sa to robí, tak sa to robí. No, tak ďakujem ti veľmi pekne. Basta. Čaute, kurátka. Dnes to síce bolo bez toho kurátka, ale aj tak dobre. Čaute. V ďalšej epizóde uvidíte. Asi ho to necháme a zoberieme druhú. Aj by som ťa vyboskával. To bude také, že veľmi obťažné.